Seru. Ideme na tie tvoje fotky. Ale však buď aj ty celebrita trošku. Du izba, dnešný večer dá sa ísť všetci, čo sa zmestia. A plná Poďme fotka. after. Pozývam. Roma, ty vieš, čo riešim? No, neviem čo. Čo To ty? proste nechcel fotiť, ale to mňa... Hej, ja viem. A to ináč, že ja som nemala rada. Počkaj! Objednajme si autobus celý. Čo sme tam rozmazali, vieš? Tam je ich after. Náš after je tam. Čo? Všetci zdochneme raz, čo ma v piči proste. Ferry zdochneme tam. Prúsky! Prúsky! Ja by som chcel zdochnúť s tou dobou, keď zmiznú kazetky. Mám piči, keď zmiznú kazetky. Ja som si nahral Lennyho Krevica. Ja drum bassy som si nahrávala. Tak ty si bola o dobu predo mňa, lebo môj brat nevyrastal tak. Moja sestra počúvala Nirvanu, No to som aj ja. Som v takom podnebi vyrastal a potom som... A ja, také, že počkaj, jak to bolo, Daniel Landa, ja som počúvala ešte. No to tiež bolo. Taká biela kazeta do piči to bola. Bolo to tak, že sme sa... Biela sila, ty kokos. opiť z piva a sme skončili tak, že stojíš a ty si nevieš predstav si, že Ja si stojíš, neviem predstaviť, no stojíme. držíš staka a si hovorí, dneska som chcel vypiť veľmi veľa piva. Napiješ piva a sa pozrie vedľa seba kamera. Dneska sme mali pivný večer, nie? A tretí ťa jebe do riti, nie? Nie, žiadne jebačky. Či to je už veľké porno? To už nebudeme zverejňovať.